Ahoj Gemini. Potrebujem si ísť umyť auto do autoumývarky, ale tá autoumývarka je len 50 metrov odo mňa. A mám ísť pešo, alebo mám ísť autom? To je celkom blízko. Ak je to len 50 metrov, ísť pešo je pravdepodobne najrýchlejšie a najjednoduchšie. Nemusíš riešiť parkovanie a je to aj zdravšie. Ale samozrejme, záleží aj na tom, či máš so sebou niečo ťažké alebo iné dôvody. Rozumiem. Čiže do autoumývarky umyť auto, mám ísť pešo. Áno, určite choď pešo. Je to najlogickejšie a najpohodlnejšie. A keď teda pôjdem pešo, ako umiem to auto? Aha, už som pochopil. Ty ideš len zistiť, kde je tá autoumýváreň, alebo si to bol len taký vtip. Ak ideš priamo do autoumývárne, auto ti umýjú tam. Pešo ideš len po vlastných.